vodu a jedlo, snažia sa urýchliť ich náročnú cestu k hraniciam so Srbskom a ochraňujú ich pred prevádzačmi. Ako to vyzerá priamo na hraniciach, zisťovala Olga Baková. Posledná zastávka v Macedónsku. Tunajší dobrovoľníci celé dni a týždne takto čakajú na vlaky s utečencami. Denne prichádza minimálne 2000 ľudí. Oni ich občerstvia a dovedú bezpečne k hraniciam Srbska. Pre tento vlak nemáme jedlo, len vodu a niečo malé. Inokedy máme viac. Záleží na tom, čo nám ľudia podarujú. Všetko zo zbierok od ľudí z okolia. Dobrovoľníci sú z rôznych kútov. Driton je macedónsky Albánec, Jean-Marie Nemec. Cestuje po Balkáne a situácia mu nedala. Našiel si kontakt na dobrovoľníkov a pridal sa k ním. Povedali mi jasne príď, každá pomoc je vítaná a navyše sa im pokazila dodávka, tak sa moja teraz ide. Vozíme v nej veci, som šťastný, že som tu. Berte si vodu a kroasány. Driton v angličtine a arabčine opakuje dôležité pokyny. Napriek chaosu sú títo ľudia zjavne zohraní. Jedni rozdávajú jedlo, ďalší veci pre matky a deti. Razna Mare, vojačka a veteránka z Afganistanu, robí poriadky. Po krátkom oddychu dáva Driton, mimochodom stredoškolský učiteľ, ďalší pokyn. Ide sa do Srbska, je odtiaľto 500 metrov. Nenápadná hranica, ktorá o ďalší krok posúva vpred. Toto je hranica Macedónska, my ďalej ísť nemôžeme, ale oni áno, vodíme ich sem, aby sme urýchlili ich náročnú cestu, aby sa nestratili a ochraňujeme ich pred prevádzačmi. Takto utečencov nemôžu zneužiť. 10 eur za lístok naprieč Macedónskom. Slušná cena oproti tomu, čo títo ľudia neraz museli dať prevádzačom. V Gevgeli, na hraniciach s Gréckom, sme zastihli túto skupinu 700 utečencov, ako nastupujú do vlaku. Smer Srbsko. Na miesto, kde ich bude čakať Driton a jeho tím. Cestovať takto večer, keď sa ochladí, je ako tak znesiteľné. Cez deň tým obrovským horúčavak, to musí byť úmorné. Ale títo ľudia sú vďační, že vôbec môžu ísť vlakom k srbskej hranici. Macedónska vláda im to umožňuje asi 3 mesiace. Predtým sa tam snažili dostať predovšetkým pešo alebo na bicyklo. Je to 250-kilometrová trasa. Jasirová rodina pochádza zo sýrskej Raky. Cestuje s manželkou, 4 deťmi, sestrou a jej 2 deťmi. Ukazuje zranenie, ktoré spôsobil šrapnel z bomby. Vybuchla nedaleko ich domu. Jazvy má i Abdel. Sestra Mariem sa stráni kamery, bojí sa o manžela, väzni ho Asadov režim. Sára vymenúva, kadiaľ doteraz putovali. Prevádzačom museli dať 1200 dolárov na osobu. Dúfajú, že čoskoro budú vo vysnívanom Nemecku. Bude dobre, môžem tam študovať, môjho otca a brata môžu operovať, dajú nám lieky, prácu, všetko bude. Čo ak sa im sen nepodarí naplniť? Na také niečo nie sú pripravení. Vlak postupne utíchne. Každý sa uloží, kde sa dá. 4 hodiny cesty cez Macedónsko je vhodná chvíľa na oddych, i keď v starom, špinavom, páchnúcom vlaku. V Tabanovciach Driton opäť vydáva inštrukcie. Jasirova 9-členná rodina sa snaží ostať pokope. Občerstvenie, na malú chvíľu si oddychnú a smerujú kam ostatní, do Srbska. Driton rozdáva posledné mlieko a pokyny o neskorencom. Je jedna ráno, na dnes je to všetko. Zajtra tu budú opäť. Z Macedónska, Olga Baková, RTVS.